Ľudia, teď povedím to. Mám pred seba pole, asi neviem koľko je to, nevyznám sa v tom, ale ukážem to pole. Dajte mi nejaký čas. Chcem ísť na úkol. Dajte mi nejaký čas. Za koľko hodín toto pohilujem. Ručne. Toto pole. Sledujte ma. Kto chce to vidieť, že aké pole to je, tak sa pozerajte. Koľko asi metrov je toto podľa vás? Od toho dreva, od mojej ženy, až ku tomu domu komplet. Čo si myslíte, za koľko hodín to pohilujem? Ja si dám termín za 3 hodiny kuse bez prestávky, bez všetkého. Za 3 hodiny kuse ja to dokážem, ja to aj pohilujem. A môžete mi veriť, sledujte ma, ja to pohilujem. Lepšie ako traktor, ktorý ore. No, nevieš, to není live, to je len video a toto dám potom hore. Daj. Miért ültem ma a Kelly, bazd meg! Hallgatok rád! Dajte mi naspäť môj TikTok! Daj mi,